takú atmosféru zažiť vo finále pohára v Žiline bolo niečo úžasné. Hovorím, doteraz mám husiu kožu z toho a behajú mi zimomriavky po tele, keď si na to spomeniem, čo je naozaj úžasné. To bolo niečo krásne, to som ešte ani vlastne nezažil, pretože vieme, aký je divák na Slovensku náročný, aj ten náš, a každý vlastne chce iba vidieť tie dobré výsledky a týmto by som im chcel fakt poďakovať aj touto cestou, že vlastne keď sme to finále nevyhrali a boli tam s nami a dokonca zostali aj po zápase, aj keď tá Žilina už preberala tú trofej a fandili nám, tlieskali, ďakovali, čiže patrí im veľká vďaka za celú kabínu. Ja slovo v kontexte z finále, slovo prehra nepoužívam. Pre mňa sú títo hráči víťazi, takže aj touto cestou im ďakujem. Fakt, slovo prehra nie je v mojom slovníku. V prvom rade tam cítime ešte trošku sklamanie. Na druhej strane veľká hrdosť, že sme to dokázali dostať sa do finále. A samozrejme fanúšikovská podpora, ktorá bola extrémna počas zápasu a nakoniec aj po tom nevydarenom zápase. Takže myslím si, že to prepojenie tam obrovské vzniklo a za čo sme veľmi radi a tešíme sa mu. Ak by som mal niečo odkázať fanúšikom, ktorí boli v Žiline podporiť klub FC Košice, tak určite je treba povedať, že vidíte, ako málo stačí, aby sme boli jednotní. Takže môj odkaz je do budúcna. Proste tá jednota, ak budeme spolu takto pokračovať, tak tie tribúny budú plné a budú plné atmosféry. A myslím si, že ak budú plné atmosféry, tak na ihrisku sa to odzrkadlí. Bola to taká súdržnosť, taká fakt, že žltomodrá rodina, ako to je veľakrát avizované, tak sme sa asi aj všetci cítili. Fakt, nikdy som nezažil takúto atmosféru, aj keď sme prehrávali a to, čo sa tam dialo. Takže tá súdržnosť tam bola jednoznačná, ako keby sme boli jeden. Z pohľadu sezóny môžeme hovoriť o tom, že to bol úspech, ale nakoniec, keď ste vo finále, nechcete ho prehrať. Takže z toho pohľadu určite to má dve roviny. Tento finálový zápas, na jednej strane môžeme byť spokojní, že sme sa tam dostali po tej sezóne, akú sme mali. Na druhej strane určite to škrie a mrzí stále. Možno sme mali trošku rešpekt, pretože tej spodnej šestke si myslím osobne, že vieme diktovať tempo my a teraz sme hrali, myslím, že s kvalitným súperom a zrazu sme sa dostali možno do nejakej inej hernej situácie, na akú sme zvyknutí, ale nemyslím si, že by to bolo fanúšikmi, práve že to nás skôr motivovalo a vedeli sme už dlho, že bude to vypredané, takže o toto bola skôr motivácia ako zviazanie nôh. A čo cíti fanúšik, alebo čo ako ja, ako človek cítim, keď sa prehraje? No, necítim nič mimoriadne. Ja s týmto mužstvom, s týmto klubom fandím mu, či by hrali druhú ligu, tretiu, proste to je v srdci. To nie je o jednom zápase, takže treba aktívne chodiť podporovať a treba stať aj pri klube, aj keď sa nedarí. Samozrejme, tak ako v živote prídu nejaké úspechy, neúspechy a vtedy sa ukáže sila tej podpory od fanúšikov a sme rádi, že aj napriek tomu, že v tej tabuľke sme na začiatku nestali úplne ideálne, nás podporovali a dotlačili nás vlastne k tomu, že sme Ligu pre Košice zachránili a dostali sme sa aj do finále pohára. Je pravda, že už som tu pomerne dosť dlho a zažil som tu všetko možné, ale niektorí fanúšikovia sú tu fakt verní, aj keď zažil som tu obdobie, kde sa prehralo 10-krát za sebou a stále boli na tribunách, stále za nami proste šli a fandili nám, lebo chceli byť tí, ktorí možno to tiež zlomia a nám sa to podarí zlomiť. Čo mi utkvelo tak najviac počas tej pohárovej cesty? Asi najviac, keďže som fanúšik, som aktívny fanúšik, tak asi najviac mi utkvelo a bavilo ma to semifinále, že nám to vyšlo vlastne s tým Prešovom, lebo čo je viac ako proste hrať fanúšikovský derby. Bolo to, myslím, že zaujímavé aj na ihrisku, aj na tribúne, takže ak mám vypichnúť jeden moment, tak je to určite derby s Prešovom v semifinále. Pre mňa osobne to bude asi gól Miňa Dimuna v predĺžení semifinálového zápasu s Prešovom, pretože bola krásna kulisa a ten výbuch radosti na štadióne bol fakt krásny a myslím, že toto si budem dlho pamätať. Tak, určite je to odveta s Prešovom v semifinále. Samozrejme, odohrali sme dobrý zápas aj s Dunajskou, ale vrchol je určite finále, kde jednoducho verili sme si, že to vieme zvládnuť a takmer pred domácim hľadiskom naozaj, lebo fanúšikovia vytvorili výbornú atmosféru, sme to nezvládli, čo nás naozaj veľmi mrzí. Verili sme si, ale bohužiaľ nezvládli sme to.
Poviem to presne tak, ako som to cítil, už keď sme sa dostali do finále. My sme už boli víťazi tým, že sme sa tam dostali. Takže to, ako dopadlo v finále, nie je dôležité. Ja som vďačný za tú sezónu, aká bola. Myslím si, že nebola najľahšia. A to, kde toto mužstvo dotiahlo, je obdivuhodné. Takže pre mňa sú to víťazi. Tak sklamanie to bolo, pretože ste jeden zápas od toho, aby ste vlastne vyhrali pohár, získali trofej a hrali v predkolách európskej súťaže. Čiže sklamanie tam bolo. Na druhej strane naučilo ma to, že keď si pozrieme, či už ja, alebo klub, alebo aj tí naši fanúšikovia, kde sme boli v októbri a aké to vie byť vlastne tenké, či sa vám darí alebo nedarí. Nám sa nedarilo a dokázali sme to zlomiť. Neboli to diváci, boli to naozaj ľudia, ktorí nám chceli pomôcť svojimi hlasivkami, svojou podporou a za čo naozaj im patrí veľká vďaka. Neprišli si to len pozrieť, ale jednoducho nás podporovať, čo bolo naozaj veľmi, veľmi krásne. Už to, že sme na tomto krásnom novom štadióne v Košickej futbalovej arene, už to je nejaký začiatok niečoho veľkého. To, že hráme v finále, alebo že sme teda hrali v finále, je len nejaký nástroj a pomôcka toho. Myslím si, že celkovo to ide dobrým smerom v Košiciach a netreba zaspať na Vavrinoch a treba ísť ďalej. Napríklad ja si spomínam pred finále poháru, dostal som gól s Ružomberkom z penalty, ktorú som sám urobil a tí ľudia začali skandovať moje meno. Ani si neviete predstaviť, ako vám to dodá do ďalších minút toho zápasu, to sebavedomie, že aj keď sa niečo stalo, tak tí ľudia za vami stoja. A týmto sa im človek chce odďačiť a proste aj zomrieť na tom ihrisku.